Čaute, ja som Marek a budem vám prezentovať riešenie úlohy číslo 3. Zopakujeme zadanie, máme polpriamky KS a niekde medzi nimi je bod M. Tu môže byť aj tupý uhol. A hľadáme také body K a S, že tieto dve vzdialenosti, že tieto dve vzdialenosti sú, majú byť síce rovnaké, ale napriam ešte tie body K a S majú byť na priamke s bodom M. Čiže nám hľadáme také body, že K a S sú na priamke a KM sa rovná MS. Čo je dobre si teda využiť v tejto úlohe, sú také vlastnosti napríklad rovnobežníkov, že uhlopriečky sa rozpolujú. To je taká všeobecne známa vec, že uhlopriečky z takýchto útvarov sa rozpolujú a ako nám to môže pomôcť? No, keby tento bod bol náš K, tento bod bol náš S a tento bod bol naše M, tak by sme vlastne vyhrali už úplne rovno, pretože by to bolo akože, by sa nám to rozpolovalo. Čiže potrebujeme nájsť tento bod, vlastne tento bod je náš začiatok sústavy, nazvime si ho O. A teda hľadáme už iba tento bod, ktorý je niekde. A ako tento bod teda nájdeme? No, keďže vieme túto vzdialenosť, tu vieme získať z kružidla a vieme takisto aj ten smer, čiže vieme narysovať tú priamku OM, tak môžeme si narysovať teda priamku OM. Na tej určite bude niekde ležať tento bod. No a ten bod nájdeme tak, že si zoberieme kružidlo a spravíme si kružnicu, tá sa pretne niekde tu. Dostaneme tento bod, nazvime si ho X. A teraz vieme, že hľadáme teda rovnobežník, to O, S, X, K, pričom O a X už vlastne máme dané. A dokonca už máme daný aj ten stred tých uhlopriečok. Teraz vlastne nám stačí zobrať OK a spraviť rovnobežku cez bod X. To ako si vieme robiť, keby nie, tak vieme spraviť kolmicu na OK a vieme spraviť takisto kolmicu na tú kolmicu, ktorá prekýna bod X. A teda náš nový bod, je, ktorým sa to vreťalo, je trošku mimo od toho pôvodného, ale tak už je hádam správny. No a vlastne spravíme aj tú druhú kolmicu a dostaneme náš bod K. A teda ja nerysujem, ja len kreslím, ale teda mali by byť kolineárne, teda mali by byť všetky tri na jednej priamke a mali by byť vlastnosti MS sa rovná KM, pretože sme to rysovali ako rovnobežník. Takže to je asi všetko v tejto úlohe a čoskoro uvidíte všetko podrobne spísané vo vzoráku. Majte sa!